Takže čaute, čaute, ja som Jardo, hlasím sa vám z ďalšej hry. To je Car Mechanic Simulator 2018, ako môžete vidieť, máme to tu upravené teraz. Takže v každom prípade vám to ukážem, to bolo nové DLCčko, že si môžete upraviť garáž a nájdete to tu. Vlastne tu si kliknete na rebrík a tu si už môžete nastavovať kade ako péčko, dáte si to potvrdiť. Ja to mám vždycky na Ačku, ale môžete si to kade ako upravovať vlastne túto garáž a Cčkom si vlastne meníte pohľady, že čo sa vám tu všetko zmení a podobne. Dobre, takže to by bolo toto, že si môžete upravovať už teraz aj garáž. V každom prípade môžeme si ukázať, je tu ešte odísť do menu a v každom prípade máme tu nový ten mod DLCčka a máme tu Pagani Forda. Tam máme, vidíš to, a ešte toto jeden nám zostáva. Lotus Mazda Pagani. Máme tu len dve auta. Ale máme tu nové DLCčko. Takže najbližšie sa môžete tešiť na toto. Že takto to vyzerá. Že aj toto si budeme opravovať. Dáme to otvoriť. Hú, ty bláho, dohora. Vpredu to tam toho moc nemá, keď sa to tak vezme. To je vybrakované. To je ventilátor. No jo. Dáme si zmeniť barvu. Metalický, blablabla. A máme tu aj niečo iné. Live hurá. A dáme tam metalický. Matný, dáme perleťový. To väčšinou používa. Dáme. Ha, fialová je porad. Som trafil. Pagani, tako tu, tak malá väčšinou. A neviem, či to má volá čo. V každom prípade pozrieme si to. Aha, takto to má, zelené. Že zmení barvu. Tak toto má tu vlastne tú vlajku. Joch, dobre. Takže dáme zavrieť. Tak toto má potom. Len tú vlajku má vlastne natiahnutú, nič vácej. Joch, dobre. Po prípade nasadnúť. Akože interiér vyzerá dobre, brutálne. A zase môžeme tešiť, že tam bude zase kopec asi nových dielov. Pravdepodobne. Dobre. A zaujíma ma toto. Otvoriť. A nám neukáže motor. Čo tam má za motor? Tak môžeme to spraviť takto. Zmeniť barvu, zobraziť res. Takto. To dáme zavrieť. Takže len ten karbon nám toto pokazí celé a tie sklá, ale zobraziť ne. Takže nám to neukáže motor otvoriť, ako sa dostajeme k motoru. Takže nevadí. Dobre, v každom prípade dáme zase do a pozrieme si hneď aj to druhé auto, to druhé. Takže dáme si zase autosalon a pak ani si pozrieme to druhé. Aké sú tam možnosti teda? To by malo byť potom športovejšie. Jo, to je čisto karbonová asi pravdepodobne. Ale to sú krásne disky, ináč toto. Dobre. Takže zase dá otvoriť klasicky, to je asi. Á, tieto sú zase takto otvára. A to je už potom čisto športový. Toto tu. Pretekársky vlastne už na okruhy. Som zvedavý, koľko nám to vyťahne potom na okruhu. Niekedy si to vyskúšame. No a dáme zmeniť barvu. Máme tam niečo také? Červený, jasný. Nic. Počkať. Dáme takto. Stále to by to bolo lepšie, zmeniť barvu. Čo tu máme ešte? Toto zmeniť. Dvojka.
To vyzerá ako karbon červený už potom. Á, vlajka. Jo, dobre. Že dáme takto. Ale vyzerá to dobre. V každom prípade, neviem, ak sa dostanem k motoru a ešte také veľké krídlo. No ty bláho. No dobre. Môžeme si nastúpiť. Na toto typický okruhový proste špeciál, takže vyzerá to brutálne. Takže tu máme normálne civilnú verziu a ešte aj okruhovú verziu, takže vyskúšame si rozhodne obidve. Takže vystúpime a neviem, kde tu je ešte otvoriť, zavriť a skýz zobraziť. Takto, jasné, toto som chcel vidieť. Pravdepodobne tam je rovnaký typ motorov. A MGčko, to znamená, že tam je Mercedesa, od Mercedesa. Ale ako vidím, zase sú tam kopec náhradných dielov nových. Takisto je prevodovka. Tam je ešte aj nové filtre, nové kryty. Rozvodli sú ako na tom? Jasné, tak tam budú zase kopec náhradných dielov, super. A pravdepodobne toto sú nádrže. Tieto nabuku, to sú nádrže. Palivové nádrže, jo. Takže ďalšie náhradné diely. Super. Aha, ešte aj kardán. Takže, čo to je? Jak sa tomu nadáva, to je jedno. Aj táto skriňa, tady to proste nové. Všetko tu je nové. Fajne, teším sa, že nenormálne. Dobre, v každom prípade už teraz sa hodíme do... normálne a ideme pracovať na voľakom aute, takže toto som vám chcel ukázať hneď na začiatku, aby ste vedeli, o čo ide, takže dáme pokračovať, nech sa nám to krásne načíta a my už sa pustíme do prvého auta, ukážeme si, minulé som už vyhádzal voľaké auta, idem za radom, že nech sa mi to uloží a minulé som vyhádzal vlastne z garáže tie auta, na ktorých potrebujeme ešte pracovať. Takže už sme v garáži a teraz si ukážeme vlastne, na ktorých autách budeme vlastne pracovať. Som si niečo vytiahol už z garáže, ideme za radom, takže máme tu voľaké špeciál od Nissana. Takže na tom budeme teraz pracovať voľakedy a Lambo tu máme. Teraz, ktorý to je? Lambo. Lamborghini Murciélago. Dobre, takže Murciélago budeme niekedy robiť, ale v každom prípade dneska by sme začali týmto. A na budúce si spravíme Murciélago, takže dneska si dáme toto a pustíme sa do tohto tu. A to je tento tu motor, ty kokso, tak už sa teší neroma, lebo tam sú tie tyčinky na motore. A tam je to žlté, jajaj, nepríjemné. Dobre, nevadí, v každom prípade chcem si spraviť toto auto, tak nech to máme za sebou už teraz. Na kompletku. Jo, dobre. Takže ideme na to. Takže aj značky nezabudni dať preč. Zadný kufor. Takže ideme aj na tieto okná, dvere, zrkadla. Nech to ide všetko preč. Je tu má prednú lavicu. Jak to vyzerá? Snútra. Proste stará americká klasika, že automat. Ty bláho. Dobre. Jedna lavica, druhá lavica. Dobre, volant musíme ešte dať preč. Dobre, toto by sme mali. A ideme teraz dať hore na zdvihák. A ešte to dáme hore. A kto dá preč predné svetla, že? Značku. Tak toto máš robené. Dobre. Ešte tam niečo ide dať. Nič, čo? A... neviem, ideme vyskúšať, už sme dávno nepoužívali toto. Teď dáme na jednotku. A či vôbec tam ide ten olej. Počkaj, a...
Nejde. Dobre, takže je pravdepodobne prázdne. Dáme na miesto. No a v každom prípade už toto môžeme rozoberať. Som myslel toto, no. Že najprv olej, lebo za to dostanete normálne pokutu, keď vylejete olej na podlahu. Neviem teraz, či 100 dolárov, alebo tam dostanete 1000 dolárov. Takže ideme pozrieť, to je dvojkarburátor. Jasné, takže dva karburátory to má. Dobre. Takže ideme to rozoberať. Ráno, hneď porad. Bude sa randa toto. Ale toto je voľačo nové, pretože predtým som nemal takýto dvojkarburátorový. Dobre, takže dáme preč káble. A už môžeme dávať dole aj tieto hlavu valcov. Nech to ide preč všetko. Á, to je lepšie, tu nie sú tyčinky, že? To by malo byť lepšie potom. Á, sú tu tyčinky, kúkajte to. Sú tu normálne tieto tyčinky. Všetko VH, V8, OHVčko, počkajte, to je OHVčko, ale Fkové. No čo už? A nadupujeme ho. Že by sme tam dali viac. Mám tam veľa tých sviečok. Myslím, ak sa nemýlim. Takých fajnovejších, športových. Tam by sme mohli troška nadupovať aj toto. A mám tam akože dosť. Jaj, aha, dobre. Takže ideme sem. Tieto šroby, tu máme toto. Dobre. Musíme najprv toto dať preč, jasné. Svorky, tie budeme musieť kupovať nové. Aj toto by sme mohli použiť nové, ak budeme mať teda. Dobre, dáme. Aj baterku dáme preč. To, ono to má normálne, že? Počkaj, nie. Som myslel, že to má aj niečo iné. Musíme sa dostať k tomuto zase hore. Posilovač riadne. Brzdový. Vlastne posielač brzd. A som myslel, že to má ABS-ko, už som sa zlakol normálne, že tam má ABS-ko, ale že nie, dobre. Palivový, to má dvakrát palivový filter. Ty bláho. Nechápem prečo, ale nie, to nebol palivový filter. To bola tam na káble. Jasné, to bol len jeden. Ale vyzerajú rovnako, takže to ma zmýlilo troška. Nevadí, v každom prípade už tieto tyčinky už dáme preč, nech tam máme pokoj. Výfukové z vody dáme preč, hneď porád, nech to ide. A rozoberieme to všetko. Dobre, už môžeme dať toto hlavu válcov preč už. Hvala Bohu. Dobre, môžeme ísť na rozvody. Keď dáme ventilátor, aj chladič, preč už všetko, nech to už ideme aj z tejto strany rozoberať. A ideme na to. Všetko dáme preč, to je pekne hrdzavé. Som zvedavý, koľko vyťahneme s týmto autom, počítam tak, že minimálne voľakých 200 by to mohlo dať. Tak už, alternátor, ale to je ten starý, ja ten myslím, že mám. Dobre, ešte drží, ak to musíme dať preč. A už, vodná pumpa. Vodné čerpadlo, kryt. Jasné. Myslím, že takýto má aj tuč. Vlastne tiež takýto motor. Challenger. Toto môžeme dať tiež preč. A to už asi len od spodu, takže musíme vyťahnuť válce a od spodu ideme zase rozoberať. Aby sme dokázali vyťahnuť ešte blok motora a tie ostatné veci. Dobre. Začneme kolesami. Takže bubny. Toto všetko rozobrať. Dobre, takže počítam s tým, že zadné budú bubnové. A vpredu kotúčovku, ako je u typických amerických aut robené. Takže
Ložisko sme vyťahli, takže toto všetko môže ísť preč. Dostaneme sa vlastne k motoru. To má Bčko. V každom prípade si nakúpime zase všetko rádom. Nebudem rozmýšľať, kde čo ako ide. Rozhodne kúpime všetko. To by nemal byť veľký problém. U toho Pagani sa bojím, lebo tam je to zase kopec nových súčiastok, takže zase mi toto všetko popresúva a budeme musieť rozmýšľať, kde čo je. Dobre. Horné rameno, dolné rameno. A ideme na to. Juh, dobre. Takže toto tiež môžeme dať preč. Starter tiež stalo to. Dobre, teraz by sme mohli aj tieto gumené svorky, teda gumené voloviny, objímky. Spravíme si aj druhú stranu. Nech už môžeme dať aj ten rám preč. Máme pokoj od toho. Dobre. Ďalšiu nápravu, teda zavesenie kolesa. Dáme preč kompletku. Nech to máme. A pravdepodobne budú vymýšľať ešte ďalšie auta, špeciály. Takže určite sa budeme mať na čo tešiť. Takže nekončíme v tomto Car Mechanic Simulatore. Vždycky asi tu voľačo pripáva niečo nové, tak som zvedavý, no. Čo ešte tu bude? Dobre, tlmiče takéto sú, dobre. Cool. Dobre, už teraz môžeme dať aj toto preč. Kumové objímky, samozrejme. Jedna, druhá. Výfuk preč. A ešte tento Ečkový. Fajne. Dobre, v každom prípade už aj toto môžeme dať preč a zavesi. Olejovaniu už teraz môžeme dať preč. A potrebujeme sa zbaviť valcov už teraz. Dobre, a ešte tieto, tu je týchto tu, somarín. Však jasné, 8 vále, čo si čakal, že? Dobre, takže to už môžeme rozobrať, toto všetko. Takže ideme na to. Dobre, to máme a už by sme potom mohli rozobrať už aj prevodovku a všetko ostatné. Dobre, takže najprv toto dáme preč. Jo, teraz už môžeme aj výfuky odpratať, nech nám to tu nezavadza, že? Dobre, teraz môžeme prevodovku. Skriňu odpratať, dobre, a už ložisko a už celý spojku komplet môžeme odpratať. A zotrvačník, dobre. Toto ešte nič, najprv musíme vyťahnuť valce z bloku motora. Takže ideme radom. Dobre, druhú stranu. Dúfam, že to pôjde tak aj rýchlejšie skladať, ako to takto rozoberáme, to by bolo super. A ešte keby nám to všetko zobralo na prvý raz, to by bolo ideálne. Dobre, toto máme, zase môžeme vyťahnuť. A riadel. Takže dobre, toto vyťahujem. Olejový filter si zabudol, vidíš to, aj ten musíme vyťahnuť. Dobre, už blok motora môžeme vytrepať von a môžeme ísť potom na zadnú nápravu. Dobre, a už len zadnú nápravu rozobrať.
Samozrejme použijeme iné disky, pretože toto nie sú bohové, aké sa mi nepáčia vôbec. Jasne, ako som počítal s tým bubnové. Tak už, dobre. Dobre, takže to stáme. Najprv toto musíš. Som zabudol normálne rozoberať. Tuto. Dobre. Toto objímky nezabudne vyťahnuť. Zas gumové objímky a lístové pružiny. Dobre, aj to ide preč. Tlmič piečkový. Nádrž, počkaj, nie, najprv musíš palivové čerpadlo, potom nádrž. Môžeme spraviť druhú stranu. Dobre, ideme na toto. Zase túto stranu dáme preč. A dáme preč aj toto. Držiaky. Listové prúžiny. Nech to tu nezavadza. Všetko pôjde absolútne nové, takže som zvedavý, koľko nám zase ponúknu za tú sumu. Za to auto, keď to porobíme na kompletku. Uvidíme, koľko to bude stáť to auto. Dobre, a to je Kivna, dobre. Takže v každom prípade máme to asi rozobraté, koľko máme, pozrieme to tabulke. Celkový stav karoserie 3%, celkový stav dílu 1%. To znamená, že tam ešte voľa čo máme. Vyzerá to tam, že tam není nič. Alebo by sme ešte niečo zabudli. Neviem, že by... Á, jasné. Zadný nárazník. Ešte sme zabudli. Predné sklo tam není. Toto tam není nič. A toto je všetko rozobraté, takže by tam nemalo byť. Celkový stav dílu 1%. Či už zapisuje aj karosériu, to netuším. Ale nemali by sme tam mať už nič. Dobre, v každom prípade ideme si to dať odhrzaviť. A tieto predný rám sa už nedá, akože pred maska sa nedá odmontovať. Nevadí, v každom prípade ideme si to odhrdzaviť. Mne sa to takto ľúbi, nemôžem si pomôcť. A zaplatíme si $1000, jasné. Dobre. Keďže momentálne není live stream, takže jakú farbu by ste si mohli povedať, ale nechám to asi pôvodné zatiaľ. Uvidíme, no. Dobre, necháme to pôvodné, tak to takto krásne nastriekalo. A ani v kufri nič není. Dobre. Takže neviem, čo nám to zrobí to 1%. A nie nám to stúplo na 4000. Dobre, v každom prípade už ideme teraz do obchodu a ideme všetko radom nakupovať. Takže ideme odtiaľto. Takže motor. Ideme, najprv si dáme motor. A to by bolo všetko z tohto. Ideme pozrieť ešte túto pre istotu, čo by sme mohli nakúpiť túto. Tunelkové diely. Takže ideme na to alternátor a V8-čkový. Žení. Riazení V8-čkové. To by sme čo mohli kúpiť? Čo by nám toto tak pomohlo? A piny fariny, dobre. To ešte to. 14 OHVčko, OHV. Toto môžeme kúpiť, prečo to tu kúpim. Toto. Nemáme to na dva, aha, všetko tuningované, takže by sme sa mohli potom s tým dostať aj cez... cez 300 km potom. Skúsime tieto káble. Full kompresor. OHV. A máme aj tento. Dvakrát.
Myslím, že výfuky to mám nakúpené a duchy filter jeden katalizátor. Rozhodne toto môžeme kúpiť, toto môžeme kúpiť teda. C-čkový tu máme. Myslím, že válce máme nakúpené. 13, 14, plyn V8. V8 dvakrát pre istotu. Máme spojku dokonca, tak radšej tu dáme. Dvakrát. Toto máme, toto tiež budeme potrebovať. A čo ešte tam môžeme potrebovať? Toto rozhodne, toto budeme potrebovať. Toto, 12. Rozhodne. Mačkový žeďal. 16. Toto môžeme nakúpiť, toto môžeme, no to môžeme nakúpiť. Z klasické. Dve osmičky. Oha, VF-ko je. Ale pochybujem, že to budem potrebovať. Toto môžeme zobrať. Neviem, no toto môžeme zobrať. Toto môžeme zobrať. Cívku môžeme zobrať. A týchto mám kopec, takže asi to. A ideme na to, ideme to skladať. A zatiaľ no, ideme to skladať. Ja to musíme toto dať X. Dobre, v každom prípade už sme v garáži, takže ideme to montovať. Takže ideme k motoru a ideme to skladať. Takže ideme na to. Jo, a ideme poskladať, čo sa všetko sa dá. Jasné. Tento tam dáme. Dáme tam športové veci. Baterku tam môžeme nahodiť. Toto tam už môžeme nahodiť. Jasné. Palivový filter. Jasné. Tento tam nahodíme. Keď to môžeme použiť, tak to použijeme. Tento tam môžeme použiť tiež. Dobre. Toto. Toto sme nekúpili. Ty bláho. Čo musíme to kúpiť ešte. To je pri motore. Máme motor a ideme to hľadať, kde to je. Kde to máme, kde to máme? A tu to máme. Dobre. Ideme ďalej. Tam nahodíme. A už to nadáme na kompletku niekto. Máme pokoj to a samozrejme ešte tu. Jasné. Svorky nezabudni dať hneď. Máme pokoj od toho. A ideme potom hneď skladať. Vlastne. Motor. A nech to máme na kompletku postavené. Dobre. To už zase od spodu budeme musieť skladať. Filter tiež isto od spodu. Dobre, toto už asi inšie niečo neposkladáme. Musíme ísť od spodu. Takže to zdvihneme pekne. Potom v každom prípade si pozrieme možnosti. Jaké sú zase nastriekania. Ale pravdepodobne, že to je moldované, tak asi nič. Dobre, takže v každom prípade môžeme najprv toto spraviť. A potom si budeme robiť vlastne podvozok, takže hneď si to upevníme, nech máme pokoj. Nech máme zase o starosť menej. Dobre. Ešte tuto môžeme toto pripevniť. Takže len 3 budeme potrebovať. Asi len 3. Dobre, v každom prípade už by sme mohli dať použiť spojku. Takže môžeme tam dať trošku fajnovejšiu. Dobre, tanier tam máme trošku. Máme aj fajnovejšie veci. Kto by to povedal, a trošku to nadopujeme. Teda vitamínmi. A nech nám to vyťahne aspoň tých 250.
Dúfam, no uvidíme. Som zvedavý. Skriňu tam dáme, jasne, klasika. Dobre. A môžeme dať hneď už porad štarter a olejový firtler, myslím, že môžeme dať. Ten by sme mohli namontovať. Dobre, dáme sa od spodu a filter už tak môžeme namontovať, dobre. Ten je tam a teraz musíme nahadzovať valce, v každom prípade toto si už môžeme tiež nahodiť. A ideme zase do motorového priestoru. Sa to veľa ako rýchlo otáča. Dobre, ideme nahadzovať valce. Máme. Céčkové tam išli, že? Jo. A v každom prípade nezabudnúť pozrieť hneď na začiatku, či nám to zobralo všetky valce, lebo keď budeme mať poskladaný motor, nechce sa mi to rozoberať. Jasné. Dobre, pozrieme si to. Pist, jasné. Takže toto nám to zobralo. Dobre. Aj krúžky. Zatiaľ to vyzerá, že to nám zobralo celé. Dobre, takže môžeme ísť na druhú stranu. Ideme na to. A ináč mohli sme spraviť aj tuningované, ale nevadí. Tam boli, len som si nebol istý, ale máme aj taj kopec, tak to dielo, tak to je jedno. Dobre. Zobralo nám to všetko? Ochovníci, dobre. Máme to tam všetko, vyzerá to tam, že to všetko tam máme. Takže dobre, môžeme ísť ďalej, pokračujeme ďalej. Takže toto a už tam môžeme montovať. Sranda bude zase s tými tyčinkami, jaj. Ale tak už no. Nevadí, použijeme tuto potom tie športové svíčky, lebo tých mám, myslím, že strašne veľa. Takže už. Tieto tyčinky sú najhoršie, lebo sú také malé a trafiť sa do tohto je niekedy problém. To zachytilo. Dobre, toto máme. A už teraz by sme mohli aj sviečky tam nahodiť. Jasné, že váhaš, dáme tam tieto poriadne sviečky. Nie taký šmejdy, ako nám to ponúkali na začiatku. Tretia a ešte jedna je tu. Tuto je. Dobre, a už môžeme dať kryt. Takéto kryty tam musia ísť. Ty bláho. Máme len jeden takýto. Počkať. To je engine horn. Takýto tam musí ísť. Jaže... Takže tam musí ísť iný. Ty bláho. Takže tuto je zmena. Som naučený. Háčkový. Ty bláho. Aj tuto je potom zmena. Dobre, toto už tiež môžeme dať. Rozvody, teda dostaneme sa na druhú stranu, tá ďalto. Už môžeme dať kryt, jasné. Takže nám to trošku porobilo zmeny. A nevadí. Dobre, dáme tam ešte vodné čerpadlo, je to už je na kompletku teda. A zmenil sa mi aj zvuk. Že? Tak to vyzerá, že zmenil sa mi zvuk, ak to šrobujem. Tak to cukne. Predtým to nerobilo. Trošku sa s tým pohrali, no. No a môžem držať už teda na ten alternátor, už si dať. Joch. Počka, nie. My máme ten fajnovejš, nie? Alternátor, nie? Nie. Dobre, dáme ho tam. Už môžeme dať aj kľko tento remeň, jasné. Jeden, druhý. A ventilátor. Jasné.
došrubované, takže môžeme sa hodiť na druhú stranu. Takže znova. Sranda, teraz som si všimol, že to vlastne keď došrubujem, tak to vlastne tak cukne. Môžeme použiť hneď a vlastne dať tieto sviečky a potom sa nemusím s tým vyhľadávať to. Takže najlepšie dať asi sviečky teraz. Dobre, teraz dáme tie tyčinky, čo tam vlastne treba. Dobre, teraz už môžeme namontovať aj toto. A máme to? A máme, si predstav. A ešte je 100%, ty bláho. Dobre, môžeme nakúpiť káble. Máme káble, takže v pohode. Dáme a už tento stred si môžeme robiť. Ok, dobre. Máme fajnovejší? Nemáme. Nevadí, máme tieto 100%, takže to je jedno. Máme akurát dva, takže v pohode, to nám akurát vychádza. Tento tu máme? Nemáme, a to je háčkový Airford, tak to bude na začiatku, potom musíme to kúpiť. To bude na začiatku vlakde. Takže to je zase ďalší nový diel. R4. Neviem, tento to bude háčkový. Joch. Môžeme ďalej. Filter máme, že? Nemáme. DLC, aj to bude ten. Že hovorím, kopec nových náhradných dielov nám to došlo. Škoda, že to R4 to bude háčkový tento tu. Kopec náhradných dielov a už kto sa má v tom vyznať, už je toľko dielov, že až. Dobre, už teraz by to malo byť zobrať normálne. Jasné, aspoň že toto som trafil. Joch, dobre. Takže z vrchu to mám asi všetko a už ideme od spodu. Ešte pre istotu. Kontrolujeme toto. Zobralo nám to všetko? Fajne, všetko mi to zobralo. Dobre. Takže už len od spodu sa ideme s tým zabávať. Takže dokončíme si motor. A ideme na to. Takže si toto dorobíme. Pritiahneme si valance. Valce. Nech nám nevypadnú. Bude. Joch, dobre. Ešte keby som videl tam, že? Bolo ešte lepšie. Koľko to máme ešte toho? Ešte tieto dve? Podľa mňa som ešte niečo zabudol, že? Vlade. Lebo ináč by mi už ukázalo. Olejú vaňu. Tento máme. Tento čo? Tento máme. Toto máme. Toto máme, toto máme. Kde sme ešte čo zabudli? Tento máme, tento mám. Tento máme píst, tento máme. Tento píst máme. Á, však tuto je. Tento sme zabudli ešte jeden. Dobre. A už pohodia. Dobre, olejovania. Môže ísť. Normálne vyhľadať, že toľko je tam toho, že. Normálne vyhľadávať. Kde čo ako. Dobre. Máme aj tieto. Nemáme, takže to je C, to budeme potom hľadať. V každom prípade už riadenie môžeme dať.
Jasné. A nezabudni gumové objemky, aby si nezabudlo rovno. A chalani, nezabudnite mi potom pripomenúť olej, že máme nabrať. Ako vždycky máme zvykom, že? Mi to pripomínate. Čiže to super, lenže teraz sa budem musieť spoliehať sám na seba. Dobre, máme. Dobre. Super. Takže ideme na to horné rameno. Dobre. To prišrobujeme rovno. Dolný rameno. Dobre. Ešte môžeme spraviť toto. Gumové objímky sa dal, že? Jasné. Nezabúdať gumové objímky. To je z motorového priestoru. Som zabudol ešte, nevadí. To dáme potom teda. A zostáva nám to ešte tlmiče. Kde si spravíme na konci. Ložisko tam môžeš dať. Jasné. Môžeš tam dať aj krytku. Jasné. A už len obloženie a strmenie. Jasné, dáme. A koleso. Takže tu nám zostáva už len. Ešte toto môžeme dať. Dobre, a už nám tu zostáva len tlmič. Ideme na druhú stranu. Máme takto normálne. O toho, čo sa budeš. Poskladáme túto stranu teraz. Dobre, takže ideme odtiaľ to teda. Dáme tam toto. Dáme už zavesenie kolesa. Hneď to porobíme. A hneď to bude lepšie vyzerať. Máme dosť peniazy ešte stále, takže pohoda. Nemusím sa ničím trápiť. A keď náhodou niečo nebudem mať, alebo že sa mi nezmestí vlastne do garáže, tak proste tie auto, čo sme porobili, proste už predáme a hotovo. Takže budeme mať čo, aspoň. Budeme mať aspoň čo robiť. Teda, kam to ukladať. Horné rameno, dolné rameno a ideme ďalej. A nezabudni gumové objímky, hneď porad. Koleso, jak nám mohlo nahodiť ešte koleso, keď ešte nemáme dostávané. Toto. Ešte nič, tlmič nám tu chýba a ešte gumové objímky. Teraz nás to bude dosť mýliť, no. Čo tu ešte chýba? Toto tiež nemáme, že? Dobre, takže aj nie, ešte stabilizátor tuto. Dobre, koleso už tu máme, ale ešte nám tu chýba tlmič. Dobre, teraz si to dáme dole, aby sa nezabudol tie výfukové z vody. Na tejto strane. Nech máme pokoj. Dobre. Takže dáme si to hore a ideme si skladať tlmiče. Ideme na tlmiče. Takže hneď ideme skladať. Takže tento. Nemáme ložiska, však sa nakúpil ložiska, nie? Tak ideme do obchodu. Brzdy, zavesení. Tak som kupoval ložisko, nie? A tam ide takéto zadné. Dopredu. Si predstav. Preto ma to mýlilo. Si myslel, že tam ide dopredu. Počkaj, ale ja som dával zadný. Dobre. A my potrebujeme predný. Ale to mi rovno bežne nápravy. Toto potrebujeme. Jasné. Zlý som nahodil tlmič vlastne. Nevadí, nám to poskladá. A hotovo. Tlmič. Dobre, tento.
tento, jasné. Ja som spravil blbosť, ale nevadí. Nevadí. Aspoň budeme mať na budúce. Dobre, toto môžeme zobrať, takže už teraz môžeme nalazovať na auto. Takže už dáme tlmič. Dobre, to by malo byť všetko. A už, aha, tam ešte stabilizátor sme nedali. A dáme ešte aj stabilizátor teda. Ale myslím, že predná náprava už je na kompletku. Všetko hotové. Dobre, takže od tejto vlastne tuto potrebujeme C-čkový predný výfukový potrubí VH8 od C-čkové a tak poďme kúpiť teda rovno. A ideme sa pozrieť tuto do tohto tu. Či tuto náhodou není voľa čo také. Tam je výfuky. Prední výfuky. Ale tuto asi není. Nie, takže musíme normálne do obchodu. Takže tuto to není, takže kúpime normálne. Dáme výfuky. Pekný. V8. V8. 14, 6. F-kovi. Kde si? A tu už si oné. C-čkovi. Kúpime všetko, čo je osmičkové a hotovo. Ja sa nebudem trápiť, že... Takže čo to bude? V6. 6, 14, 13. V6, V14. 13, 12, V8. Tečko turbo. To je nič, toto rod. 16. 14. 8, to je čo? V6. Kečkové, ja čo viem, čo to potrebujeme. Toto nič, toto nič. A toto je, nám to išlo už len zadok, že? A tam budeme mať voľa čo, ideme to poskladať. Môžeme použiť tento, najnovejší. Takisto môžeme použiť tento. Ale toto máme. C-čkový máme, dobre. Takže už máme toto. Super. Použijem aj tento fajnovejší. Joch. Dobre. Dostali sme sa k zadnej náprave teraz už. To už môžeme nahodiť. Takisto môžeme nahodiť toto. Nech máme prepojené už teraz prednú zadnú nápravu. No a už môžeme ísť na tlmič. Tak spravíme si túto stranu teda. Ja už sme na tejto strane, takže v pohode. Dobre. Keď už sme na tejto strane, tak spravíme toto. No. Bude. Ale väčšinou robím túto stranu hneď ako prvú. Dobre. Tu je už asi všetko. Už len toto zavesenie. Pružiny. Gumová objímka jedna. Gumová objímka druhá, že? A už môžeme dávať aj toto. No poď. 1, 2, tu máme asi koniec, v každom prípade tu máme už len nádrž a do nádrže patrí vlastne palivové čerpadlo, tam dáme to fajnovejšie, ne?
keď už dávame, dupujeme vitamínmi, tak dáme aj to. V každom prípade túto, už začneme túto stranu. Dobre. Rýchlo to nabúchame, nech máme pokoj. A na konci samozrejme pôjdeme to vyskúšať, jak to ide. A jak vlastne nič. Dobre, takže túto dáme tiež. Toto už. A nezabudni gumové objemky. Lebo to treba. Ešte toto jedno spravíme. Dobre, teraz tie gumové objemky, aby som nezabudol na to. Joch, dobre, toto máme a už teoreticky máme na kolesách, aby som to mohol položiť na zem, že? Myslím, že máme všetko už tam. Na druhej strane vlastne ovládacia skriňa. Počkaj, nemôžeme na zem, nemáme kúpené kolesa. Jaja, nepríjemné. Takže ideme kupovať veľké kolesa. Takže teraz si to užijeme, pretože tam budú určite veľké iné disky. A takisto tam aj pridali zase nové plecháče, tak som zvedavý. Takže ideme kupovať, pozrieť. Čo to máme aj? Piny fariny, čo nám tam nahodili? Teda piny fariny, jasné. No aj ďalšie nové disky, takže. Čo nám tam nahodili? My potrebujeme klasiku proste. Pretože to je staré auto, takže tam potrebujeme klasiku. Zaujímavé, ako disky niektoré dohodili. Tuto sú celkom, tu sú veľké nové, toto. Zaujímavé, ale neviem, čo mu to dali. Lotus to máme nahodený a samozrejme tam dohodili tieto nové disky, len toto by som nedával na retro. Takže skúsime toto, čo to je? A na retro to úplne stačí, takže 4 potrebujeme, že? 4 a tam sú 15, ak sa nemýlim, jo. Dobre, ideme kúpiť pneumatiky. Sú mu ešte a hneď. Sadrený pneumatika 4. 4 215. Počkaj, veľkosť 15 a 215. A 70, ak sa nemýlim. 70, že? 215, 70 a 15, jo. Dobre. Dobre, ideme to skladať. Takže už sme tu, takže ideme skladať na porad. Dobre, ideme na to. A uvidíme, ako to bude vypadať na aute potom. A hneď si to dáme vyvážiť. Poskladáme si zatiaľ ďalšie. Predal som všetky tie ostatné pneumatiky, nech ma to nemýli, čo som mal na sklade. Takže budeme čisto kupovať len čisto len na toto. Toto už máme, takže môžeme si to namontovať na auto a som zvedavý, ako to bude vypadať. A celkom dáva sa. Není to také zle. V každom prípade toto je na tom tá výhoda, že všetci si môžete vymyslieť, aký chcete vy disk, môžete si tam nahodiť akúkoľvek. Ale si musíte dávať bacha na tie rozmery, to tam musíte dodržať a to je celé. Ináč môžete použiť hocičo. To je na tomto výhoda. Dobre, toto máme, takže už ďalšie koleso môžeme namontovať. Super. Takže ďalšie koleso. Nevyzerá to tam bohviako, ale nevadí.
Ale aspoň si užijem aj tento disk, keď už tam máme, tak už... Aspoň ho použijem. Takže už aj druhú stranu môžeme nahodiť. Mohlo to byť aj horšie. Ha! Dobre. Ešte toto jedno si dáme vyvážiť. A za ten čas by sme my mohli doliať olej, aby som nezabudol, že? Kde to máme? Tuto to máme. Dobre, takže olej tam tiež máme a už máme vyvážené aj koleso, takže ho zoberieme a už aj namontujeme hneď porad. Potom už môžeme hodiť auto pred bránu. Dobre, už to máme zavesené na kolesách, takže už ho môžeme presunúť pred bránu. Tak už to máme zavesené na kolesách. Teraz by sme mohli ísť na ten interiér. No netuším, čo tam máme nahodiť. Tam je ako front bend. A to je lavice Roadrunner. A tu je aká? Roadrunner. To je dvakrát. Tak poďme nakúpiť a taký zvláštny volant. Dobre, tak ideme nakúpiť. Takže dáme si interiér rovno. Takže ideme tam. A hlavice pod R-kom. Teda. Budeme hľadať. M-ko. P. R. Roadrunner. Tuto. Takže dvakrát potom. V tom prípade. Budem potrebať. Jo, a ešte ten volant. Počkať. No mám to Pininfarina, ty kokso, sedačky športové, že nenormálne. Super, nám to dohodilo. A ešte ten volant potrebujeme k tomu. Ajajaj, Pininfarina, jaký volant, ty kokso. Super, a tu klasika, jasné. Tento volant tam bude. Dohodilo nám to ešte niečo. Klasika Jeep ešte. Teda nie je Jeep, ale to je tiež... Volant. Dobre, ideme to tam nahodiť. Aha, tam máme všetko už. Dobre. Pozrieme si inteligentnú tabuľku. Máme všetko dohodené. Vyzerá to tak, že máme všetko. 46 tisíc, no. Dobre, v každom prípade teraz ideme na kasňu. Jak sa to vlastne volá? Plymouth. Rondu je 426. No, dobre, takže ideme na kasňu. A teraz... najprv kúpime značku, aby sme nezabudli. Takže dvakrát toto madam. Dobre, dáme kúpiť. A teraz ideme na tie. A teraz neviem, či kasňu budeme hľadať túto, alebo modovaná je túto. Kao si zdiel. A skúsime ten Plymouth. MN OPR MA PICKUP AROYA. Takže tuto nie.
Či to nemajú tuningované diely, tak skúsime tuto. Maybach, a ideme na Plymouth. C-čkový, ideme sem dole. Ešte. Plymouth. Plymouth a story. Tento potrebujem Plymouth. A to je myslím, že odtiaľ to. Aha. Takže kúpime všetko. Predný zárazník. To je aj s tými svetlami. Zavazadelník. A už tam tam ide iné auto. Dobre, mali by sme mať všetky všetky diely z karosérie. Takže ideme na to, ideme to skladať teda. Takto. Nahodím aj svetla. Môžeme aj značku hneď nahodiť, keď už sme vpredu. Joch, dobre. Svetlá. Zrkadlo. No, dávaj, dávaj, dávaj. Neviem, prečo mi to vyplo. Zrkadlo, ďalšie. Okno. Takže Plymouth má svoju vlastnú značku, dobre. Sa mi ľúbi. Tiež to má svoje vlastné označenie. Dobre. Takže máme aj ešpezetku už nahodenú. Super, druhá strana ešte skontrolujeme. Dvere. Dobre. Niektoré auta tam vlastne nemajú toto zrkadlo. Ako taký tuč, ale na jednej strane zrkadlo. Dobre, ja myslím, že to máme všetko, že? Či ešte predné sklo sme zabudli. Dobre, zadné sklo sme dali. Zadné sklo sme dali. V každom prípade už si to môžeme pozrieť 100%. Dobre, tu máme 150 svoje a interiér, jasné, samozrejme, potrebujeme ešte upratať, aby sme nezabudli. Takže, dáme ešte upratať, dáme to k jednotke. Ešte toto potrebujeme, no. Preto nám to ukazuje do červeného, takže dáme upratať 100 dolárov, jasné, áno. Odniesť na miesto a teraz už by to malo byť fajne. Dobre, už to máme 56 tisíc, no, dobre, dajme tomu. Kolesa mohli byť aj lepšie, ale nevadí. Dobre, v každom prípade teraz by sme to mohli dať už do lakovne. A ideme sa pozrieť, aké sú tam možnosti lakovania. Dobre, ideme na to. Nič, pásy, dobre, môžu byť. A dáme pôvodne nastaviť. Nastaviť si farbu, jasne lakovať. Akorát, že to budú tie pásy, dobre. Takže. Joch, dobre. Môže, iba vpredu majú? Aj na streche, nie, iba na kapote. Dobre, môže byť. Dobre, v každom prípade už ho prehodíme do testovacej miestnosti. Pozrieme si, aký to má výkon. Ty kokso, od oleja. Kto mi to tam zašpinil? Normálne špinavé to je. Dobre. Takže tak toto vypadá a ideme si to pozrieť vlastne ako.
aký má výkon. Takže poďme na to. Pekno, že 517 koní. Dobre. Dobre, takže dáme už pred bránu a ideme si to otestovať aj na dráhu. Však už. Keď už, tak už, nie? Že 517 koní. A nevyzerá to tak zle. Celkom v pohode. Jaká cena? 56 tisíc. No dobre. Takže ideme na dráhu. Ideme to vyskúšať teda. Potom si otestujeme aj to Lambo, aj to špeciál od Nissana, takže. Dobre, nemáme krajší internet, ale my si dáme takto. Dobre, nájdeme si to otestovať vlastne, jak to pôjde. Máme 200? Super. Čo je 250, že by to mohlo dať? Ale to je asi maximálka 240. Asi vlastne nedá. 242 km rýchlosť. No to je celkom schopné, není to také zlé. Dobre, tak sme v garáži, takže toto auto máme sporobené, takže koľko, ešte raz si pozrieme, 56 217, kto by ho chcel, takže nie je problém, takže už teraz si ho môžeme odpratať na parkovisko, takže tam si ho nájdete. Môžete sa za mnou zastaviť, v každom prípade na budúce sa môžete tešiť, pretože pôjdeme už na toto Lamborghini. A budeme sa zabávať s týmto tu, takže uvidíme, ak nám to pôjde a som zvedavý, koľko vyťahne. Dúfam, že sa dostane aspoň cez 300. A takisto dúfam, že aj toto pôjde cez 300. Takže uvidíme, dúfam, že to nebude prešmikovať ako GT40, že nebude sa to dať udržať na ceste, ale uvidíme. V každom prípade teším sa na toto Lambo. Takže z tohto dielu by to bolo asi tak všetko, takže keby ste... sa vám páčilo toto video, nezabudnite lajkovať, čo by bolo moc super. V každom prípade, keby náhodou bol nový odberateľ, zober odber, čo by ma moc potešilo. V každom prípade si oznám zvonček a vždycky budeš vedieť, kedy bude nové video a kedy bude nový livestream. A v každom prípade tuto komentujte a zdieľajte. Dobre, v každom prípade, na toto video by to bolo všetko, takže majte sa krásne a čau, vidíme sa na budúce.